Ale otvorím si v mojom telefóne jednu aplikáciu a táto aplikácia mi ukazuje, ako mám v tejto chvíli hladinu cukru v tkanive. To znamená nie síce v krvi, ale v tkanive. Okrem toho, že mi to ukazuje túto hodnotu, je to 5,6, tak vedľa toho čísielka je aj šípka. Tá hovorí o tom trende. To znamená, ktorým smerom sa tá hladina cukru vyvíja. Samozrejme, sú pacienti, keďže vieme, že diabetes u mnohých pacientov poškodzuje aj zrak. A sú pacienti, ktorí by asi s týmto ako veľmi nepochodili. Počkajte, samozrejme, mám stíšený zvuk kvôli. Čiže aplikácia aj hovorí, povie vám hodnotu a povie vám aj trend. To znamená, bez píchania do prsta, bez potreby odberu kvapky krvi, viete takýmto spôsobom poznať hladinu glykémie v tkanive. Poďme teda na viac informácií o tomto senzore. Tento senzor sa volá Freestyle Libre. Základom tohto systému je senzor. Je to takéto koliesko, ktoré má priemer ako 2-eurovka. Má životnosť 14 dní. To znamená, po jednej aplikácii tento senzor vydrží 14 dní. 14 dní vám posiela údaje priamo do telefónu a kedykoľvek si otvoríte aplikáciu, vidíte hodnotu cukru v medzibunkovom priestore. Posielate to údaje každú 1 minútu. To znamená, skutočne, kedykoľvek si otvoríte tú apku, máte aktuálne údaje o hladine cukru v tkanive. Údaje sa zobrazia na smartfóne. Tí, ktorí nemáte smartfón, samozrejme, tak pre tých je k dispozícii čítačka. Je to takéto zariadenie, do ktorého však ten senzor nevie posielať údaje automaticky, je potrebné si to priložiť. Ja keď chcem vedieť hodnotu na telefóne, nemusím prikladať. Jedine, ak chcem, aby mi to povedalo vyslovene rečou, tak ako som vám to predviedol, tak v takom prípade si potrebujem priložiť ten telefón. Alebo v prípade, že dojde k strate signálu medzi senzorom a telefónom, nejaké obdobie, povedzme, som veľmi ďaleko od toho telefónu a vtedy tam nie sú posielané tie údaje a chcem ich vedieť spätne, tak 8 hodín späť vieme doplniť tieto údaje tak, že priložíme ten telefón zase k tomu senzoru, čiže doskenujeme tie chýbajúce údaje. A ako vidíte na tom obrázku, tak samozrejme aplikuje sa to na rameno, na zadnú časť ramena. Odporúčam na zadnú časť ramena, nie na bok, pretože keď je to na boku, tak sa môže stať, že sa zachytíte o zárubňu alebo proste o niečo. Hej, takže takýmto spôsobom. Čiže je to lepšie mať tu na niekde, takto vzadu. To, čo je dôležité ešte povedať, samozrejme, nejde o meranie cukru v krvi, ale glukóza prestupuje z krvi do tkaniva a je to meranie hladiny glukózy v medzibunkovom priestore v koži. Dobre, toto som chcel ukázať. Keď používate glukomer, tak poznáte len hodnotu glykémie v danom momente. To znamená, tu sa pichnem, tu sa pichnem, tu sa pichnem. Poznám tieto 4 hodnoty v priebehu dňa. Čo sa deje v noci, vôbec neviete. Senzor vám umožňuje to, že vám meria hladinu glukózy každú 1 minútu. To znamená, vy keď si ráno otvoríte tú mobilnú aplikáciu, tak vidíte celý priebeh, ako sa vyvíjala hladina glukózy v vašom intersticiálnom tkanive. Okrem toho, samozrejme, senzor má aj alarmy. To znamená, vie vás upozorniť pri vysokej hladine cukru, aj pri nízkej, čo je samozrejme ešte dôležitejšie. Hej. Tú hladinu si viete nastaviť, kedy vás má upozorniť. Hej, to je vždy dobre sa poradiť s vašim ošetrujúcim diabetologom, ktorý vám povie, nastavte si to na prísnejšiu hodnotu, povedzme, ja neviem, na 4,5, aby to začalo čo najskôr pípať, alebo kľudne si nechajte takú trošku voľnejšiu hodnotu, 3,9, hej, keď, alebo 4 napríklad, hej. Takže naozaj to je ďalšia funkcia tohto senzora, to znamená alarmy. Máme alarm vysokej glukózy, alarm nízkej glukózy a potom máme aj alarm straty signálu. To znamená, ak som ďaleko od toho telefónu, tak ten telefón začne pípať. Muž mi potom hovorí, pípalo ti tam čosi, čo to bolo? Jasné. Áno, stane sa samozrejme, že zabudnete, tak v takom prípade sa to dá, ako som povedal, sa to dá doskenovať. Tie spôsoby získavania údajov, ako som spomenul, sú jednak mobilnou aplikáciou v telefóne alebo potom za pomoci tejto čítačky. Tieto komponenty obsahuje balenie, to znamená, balenie vyzerá takto a vo vnútri máte tento aplikátor,
tento, ja tomu hovorím, taký jogurtík, vo vnútri ktorého je takýto senzor. Aplikácia je veľmi jednoduchá a po prvej ukážke to zvládne každý. Proste aplikátorom naberiem senzor, priložím a dám pečiatku. Tak, dám pečiatku a je to bezbolestné, necítite absolútne nič. Áno, môže sa stať, že keď si trafíte nejakú cievku, tak stredom, tu je taká dieročka, môže sa stať, že vytečie nejaká kvapka krvi, nič sa nedeje, nemá to vplyv na funkciu senzora, treba to len utrieť, počkať, kým to zaschne a je to úplne v poriadku. Ešte vás preruším, pán doktor Lacka odchádza. Ja idem tiež na vlak. Takže ďakujeme. Nech sa páči. Ako som spomínal, senzor je malý, diskrétny, komfortný. Toto je senzor v púzdre. Hej, to teraz pôsobí ako veľké, ale senzor je len to biele koliesko, ktoré je v strede. Čiže skutočne je to maličké, je to diskrétne. Hej, čiže... Áno. Vo rúžovej. Je to biele tričiko. Áno, že každé tričko iné, hej. Priznám sa, že keď som nastupoval do firmy, tak to bola jedna z vecí, ktoré ma napadlo. Nepoznám dôvody, či tam ide o to, že aby ten plast skutočne neobsahoval nejaké farbivá a tak ďalej. Hej. Vieme, že niektorí pacienti sú alergickí ešte aj na leukoplasty, čiže pravdepodobne toto mohla byť jedna z príčin. Ale dajú sa kúpiť kadejaké nálepky, aj ozdobné nálepky, kto sa chce akože... Dobre, nevadí. Podstatné je to, čo ten senzor robí, to znamená, akú službu vám robí, to znamená, poskytuje tú spätnú väzbu. Hej, takže ďakujem, že ste to povedali. Takže senzor je malý, diskrétny, komfortný, vodeodolný, to je častá otázka. Môžem sa kúpať? Áno, môžete sa kúpať, môžete sa sprchovať. To, čo sa nemôžete sa potápať dlhšie ako na pol hodinu pod vodu. Hej, to znamená, senzor nesmie byť ponorený dlhšie ako 30 minút pod vodou. Čiže ak by ste stáli na kraji bazéna, kde máte telo takto ponorené, tak by to nemalo byť dlhšie ako 30 minút. Ale ako náhle tú ruku dvihnete na chvíľočku, tak ten senzor sa opäť nadýchne, keď to mám tak povedať, a funguje ďalej. Môžem opýtať termálne kúpalisko. Aj termálne kúpalisko. My samozrejme ako firma máme isté odporúčania, ktoré prezentujeme oficiálne. Minulé pani doktorka bola vo wellness, bola v saune, bola v studenom bazéne, bola vo výrivke, v teplej, hej, čiže samozrejme firma sa nemôže za to 100% zaručiť, ale netreba sa toho obávať. Navyše veľmi dobre funguje naše reklamačné oddelenie, to znamená, máme zákaznícku linku, na ktorú keď zavoláte a máte nejaký problém, tak samozrejme zistia tie kroky, pri ktorých došlo k tomu problému. Ak máte k tomu bloček a ak máte k tomu číslo senzora, ktoré je vždy v aplikácii alebo na krabičke, na spodnej strane krabičky je číslo toho senzora. Áno, ďakujem pekne. Senzor vymenia. Hej, takže opäť sa netreba toho nejak akože toho báť. Aký je prínos senzoru, ak by som povedal, nielen v tom, že viete tú hodnotu tej glykémie, ale čo ukazujú výsledky. Senzor pomáha znižovať glykovaný hemoglobín, samozrejme tým, že viete o tom, ako máte glykémiu, tak tým vám pomáha. On sám ako taký, tým, že si ho napríklad nezniží ten glykovaný hemoglobín, ale tým, že máte tú informáciu a že viete, či mám vysokú tú hladinu, alebo kde sa nachádzam. A zmení to vaše správanie, vašu životosprávu, vaše stravovanie, vašu aktivitu, vašu liečbu vedia upraviť práve podľa tohoto, tak vďaka tomu dochádza k znižovaniu glykovaného hemoglobínu. Takisto, čo sa týka zlepšenia kontroly glykémie. Hej, tu vidíme, hej, že v podstate senzor, vďaka tomu, že máte tú informáciu a že je aj lepšie nastavená tá liečba, tak redukuje nočnú hypoglykémiu. Nie, v pohode. Redukuje nočnú glykémiu u diabetikov jednotkových. Redukuje závažnú hypoglykémiu. U dvojkových diabetikov redukuje nočnú hypoglykémiu a opäť redukuje závažnú hypoglykémiu. Čiže tá znalosť tej hladiny glukózy je veľmi dôležitá a máte ju kedykoľvek si tú apku otvoríte v tom telefóne. 24 hodín. Tak. A ak by sme to premietli do ďalšieho parametru, tak vďaka tomu, že sa ten pacient inak správa a má lepšie nastavenú liečbu, tak je tu zníženie potreby prijatia do nemocnice až o 66%. Hej, čiže opäť je to niečo, čo vám naozaj pomôže. Čas v cieľovom rozsahu. Čas v cieľovom rozsahu, to sú také tie optimálne hodnoty, kde by sa tá glykémia mala pohybovať. To je ten cieľový rozsah a ten čas, to je percento času, koľko je tá glykémia práve v tých optimálnych hodnotách. A
náš senzor Freestyle Libre zvyšuje ten čas o 1 hodinu denne. To znamená, o 1 hodinu dlhšie máte správnu hodnotu tej glykémie. Opäť vďaka tomu, že sa inak stravujete, že je upravená liečba. Čo sa týka teda takých tých výhod toho senzora, aktualizácia každú 1 minútu, to neznamená, že vám pípa každú 1 minútu, ale kedykoľvek otvoríte, tak viete, že tá hodnota, ktorá tam je, tak je to hodnota, ktorá bola za poslednú minútu. Hej? A to je dosť dôležité. Ďalej, voliteľné alarmy. Sú senzory, kde sa alarmy nedajú vypnúť. Žiaľ, niektorí pacienti teda prestali používať takéto senzory, pretože ich to veľmi vyrušovalo. Hej? Naše alarmy sa dajú vypnúť, zapnúť, podľa toho, ako je to na vás samozrejme, a viete si tam nastaviť tú hladinu, kedy majú pípať. Čiže to je ďalší taká možnosť, kedy možno znížite ten počet tých pípaní. Hej. Keď sa nastavíte veľmi prísne, tak samozrejme bude pípať každú chvíľu, a keď to dáte trošku mäkšie, tak to nebude tak často. Samozrejme, to, čo je dôležité, je kvalita a presnosť. Na čo by nám bol senzor, ktorý by nemeral presne? Hej. Takže to je dôležité, že je naozaj kvalitný a meriať presne. Je tu rozdiel medzi hladinou glykémie v krvi a hladinou v medzibunkovom priestore. Tam je rozdiel, hlavne vtedy, keď sa tá glykémia buď prudko mení, že stúpa hore, alebo klesá dole. Vždy sa najprv mení glykémia v krvi. Tam sa mení. Keď klesne, vždy najprv klesne v krvi a až potom klesne v tom senzore. To znamená, že nebuďte ako sklamaní, keď tá hodnota nebude úplne presná. Ak počkáte nejakých 10-15 minút, tak bude taká istá tá hodnota aj na tom senzore. Ale to, že to meria každú minútu, tak skutočne máte veľmi dobrú spätnú väzbu. A samozrejme, aký by to bol senzor, keby sa aplikoval nejak zložito, že by tam trebalo dať senzor, na to nejaký vysielač ešte, keby ste mali problém ako tak s tou zručnosťou to naaplikovať. Keby bola zložitá tá aplikácia v tom telefóne, naozaj náš senzor patrí medzi tie najjednoduchšie a preto ho pacienti majú veľmi radi a ďakujem za tie spätné väzby, ktoré tu počúvam. To, že máte aktualizáciu hodnot každú minútu, tak v podstate máte ako keby skutočne informáciu v reálnom čase. Hej, to znamená, nie je tam nejaký dramatický posun. Máte informáciu aj o smere tej glykémie a toto vám umožňuje v podstate adekvátne reagovať. To znamená, ak mi to hlási hypoglykémiu, hej, a už to je niekoľko, tak viem, že mám niečo užiť, hej. A ja vám to ukážem na jednom príklade, žiaľ, opäť nejde to animovať, mrzí ma to. Tu vám chcem ukázať, ak v prvej minúte máte hladinu 4,4 na našom senzore a povedzme, že o ďalšiu minútu máte 3,9, o ďalšiu minútu máte 3,8, to znamená, že už vidíte, aký je ten trend a viete, že máte niečo robiť. Ale ak je senzor, ktorý aktualizuje údaj každých 5 minút, tak on vám ukáže prvú minútu 4,4, druhú minútu 4,4, tretiu minútu 4,4. Hovoríte si, že ste v poriadku. A zrazu o 5 minút zistíte to, že ste v hypoglykémii. Hej? Čiže tá aktualizácia hodnôt každú 1 minútu naozaj opäť pomáha tomu, aby sme predchádzali nejakým závažným komplikáciám toho diabetu, ako je napríklad hypoglykémia. Áno, môže sa stať to, že vám to klesne na 3,9. Nezľakol by som sa. Stalo sa to aj mne. Jednoducho som si v noci ten senzor priľahol, pritlačil a vtedy, keď ho pritlačíme, tak to prúdenie tej krvi tam nie je, alebo tej tekutiny nie je také výrazné, tak ma hodil do hypoglykémie. Otočil som sa na druhú stranu, pozrel som si apku, počkal som minútu a už to bolo 4,1. Čiže vedel som, že to nie je spôsobené reálnou hypoglykémiou, ale že je to tým, že som si senzor pritlačil. Ak by som musel čakať 5 minút, a bolo by sa to potvrdilo, tak som 5 minút stratal čas. Hej? Čiže naozaj tá aktualizácia každú minútu má svoju veľkú úlohu a v tomto sme jediný senzor, ktorý aktualizuje údaje každú 1 minútu. Toto nie, toto som už hovoril. Dobre, čo je dôležité? Voliteľné alarmy som spomínal, aj to, aké sú. Kedy sa spustí alarm? Povedzme, že máte nastavenú hodnotu alarmu na 4,2 mmol na liter. To znamená, keď hladina cukru v benzínkovom priestore pretne túto úroveň, vtedy sa spustí alarm. Vtedy to začne pípať alebo vibrovať. Rovnako je to, aj keď je to pri vysokej hladine, hej, opäť si to nastavíte podľa potreby. Tam je možné to nastaviť až na 22,5, hej, čiže no, hej, závisí od toho, kto ako si to praje, kto sa ako cíti, kedy mu to má pípať. Ako som spomenul, sú dve možnosti merania, to znamená mobilom alebo čítačkou. Ak spustíte
senzor. Po aplikovaní totiž to je potrebné spustiť ten senzor. Prvýkrát priložiť ten mobil, potom už nemusím. Ak ho spustím mobilom, čítačka bohužiaľ už potom nefunguje. Ak to spustím čítačkou, tak už potom zase mobil neposkytuje tie údaje. To znamená buď jedno alebo druhé. Odporúčame mobilnú aplikáciu, pretože tá vám ponúka plný komfort a mobil, ako vieme, väčšina z vás má vždy pri sebe. Kdežto nosiť ešte nejaké ďalšie zariadenie, nejakú čítačku, to by bolo